Pozrime sa na tajomstvá najvyšších vrcholov Slovenska a objavme jeho skryté krásy cez príbeh. V srdci Slovenska, ukrytý medzi zelenými dolinami, sa týči majestátny Gerlachovský štít, pán slovenských hôr. S výškou presahujúcou 2654 metrov, Gerlachovský štít nie je len najvyšším bodom Slovenska, ale aj celých Tatier. Tento vrchol priťahuje dobrodruhov a horolezcov z celého sveta, túžiacich zdolať jeho strmé svahy a užiť si nezabudnutelné výhľady. Okrem horolezeckých víziev, Gerlachovský štít ponúka aj bohatú flóru a faunu, odhaľujúc krásu divokej prírody Slovenska. Na vrchole očakávajte dýchberúce panorámy, ktoré odmenia každého, kto sa odhodlá na túto cestu. Objavte krásu Slovenska z jeho najvyššieho bodu a nechajte sa uniesť čarom, ktoré Gerlachovský štít ponúka.